Na úvod mi dovolte pripomenúť, že to je nie také, akože, že s humorom tu teraz sedme a bavme sa o tom, že čo sa tu na Slovensku deje. Tá vládna koalícia v tých najťažších časoch vždy má nejakú krízu a venuje sa namiesto riadenia Slovenska sama seba. Keď sme tu mali covidové ťažké obdobie, tak sme mali tiež krízu na stole a vláda nás tu niekoľko týždňov, ak nie mesiacov otravovala svojimi vlastnými spormi a Slovensko dvakrát po sebe bolo najhoršie na svete. No, vláda padla. V počte úmrtí alebo čo. Teraz sme opäť v zložitej situácii, možno pre existenciu ľudí a ich živobytie ešte v horšej, ako bol samotný covid. A čo máme na stole? Zasa nie celý zoznam riešení, ale zase vojnu v koalícii. Ak hovoríte, že to treba vyriešiť takým jednoduchým spôsobom, nech sa páči. Ak Igorovi Matovičovi ide o stabilitu tejto vládnej koalície a o Slovensko a nie o vlastnú stoličku, tak nech vyhovie koaličnému partnerovi, nech odíde zo stoličky ministra a môžu vládnuť ďalej a kríza je zažehnaná. Ak mu ide o stoličku a dokazovanie si, že on je najsilnejší člen vlády, no tak to budeme ešte sledovať, čo sa tu ide diať. Richard Sulík ako minister hospodárstva, ktorý to v hlave má ešte ako tak v poriadku, vidí, čo sa valí na Slovensko. A možno, že mu aj dobre padne ujsť z tejto vládnej koalície, pretože na jeseň, ak nebude naozaj energie, ak budú extrémne drahé budúci rok, ak nebude čím krmiť naše zvieratá, pretože poľnohospodári vzhľadom na sucho avizujú, že bude problém. Takže možno, že pánovi Sulíkovi logicky z toho vyšlo, že bude lepšie, ak už súčasťou koalície nebude. Tých 200 eur čistý blúd. Igor Matovič je pôvodca najväčšieho zla slovenskej politiky a ten človek terorizuje vybrané skupiny slovenského národa, alebo neznáša niektorých ministrov, preto trpia ľudia. Nemáte tu jednej skupiny ľudí, ktorí by tlieskali a tešili sa, že ako sa im dobre žije. Takže tento človek musí ísť definitívne pred exekutívy. On jednoducho nie je schopný riadiť nič a nie ešte to ministerstvo financií. Vyvolávajú koaličné krízy, venujú sa sami sebe a ľudia v mnohých obciach dnes nevedia, či vôbec ešte do zimy zoženú drevo, aby mali čím kúriť. Poľnohospodári avizujú, že pravdepodobne nedozrie kukurica, nebudeme mať krmoviny pre naše ovce, kravy, že nebudeme mať potom možno mlieko a tak ďalej vôbec čo jesť. Možno múku na prídel, že vôbec či bude plyn, či nebude plyn, pretože chváliť sa s tým, že máme zásobníky, to je tak fajn, ale len vtedy, keď ide v rúre aj v zime na plné pecky plyn z Ruska plus zásobníky, to len to vtedy pomáha vykrývať. Keď bude rúra prázdna, tak ani zásobníky nás nezachránia a spoliehať sa na nejakú neexistujúcu, doteraz nevyskúšanú európsku solidaritu, to je úplne cestné. Čiže ja vám chcem ukázať, že toto poradíte Borisovi Kolárovi akoby. Jediným riešením je podať demisiu, v parlamente schváliť novelu ústavy a dohodnúť sa na rozumnom čase predčasných volieb niekedy na budúci rok, na jar, a je vymalované a môžeme ľuďom dať možnosť na novo si vybrať, kto túto krajinu z tohto marazmu ide vytiahnuť.